Daj odber a budeš mať do konca tohto roka najväčšie penieži, aké môžeš mať. Čo? Dneska, 24. Ja neviem, niekedy v priebehu dňa pridám storku, na ktorej bude proste iba tehlo. Takto to musíš držať, hej. Nie, toto už musím to pozerať. Moje prvé auto bol Citroen C5 ako SUV, 169 000, takže Aircross. Toto auto som povedal v relácii ukážka. No v poslednej dobe som starým, trvalo to 5 dní. Urobte to na diaľnici medzi ľuďmi, poprosím. Mal 12 rokov, keď začala... Počkej, to je ako... A najprv to vôbec nebolo kvôli peniazom, hovorím, to bolo ako keby... Vážne, že kvôli tomu, aby som bol niečím zaujímavý. Chápeš, aby som... Vy ste všetci úplne rovnako drbli na hlavu. Prvýkrát, čo som porušil zákon... Áno.